Podľa mňa treba rozprávať o tej hudbe a nie o tom, že kde sa hrá, lebo to je jedno kde. Alebo vám pridala na začiatku tá strecha až tak? Podľa mňa strecha je... No mňa bavilo to nosenie a tak, no to už ale nezaznamenalo, vieš. Dobre, že to bolo proste, v tomto bolo výnimočné, než to je jedno kde hráš, vieš. Není? Podľa mňa ten pocit, akože vietor po vlasoch a vedieť, že toto je centrum mesta, kde som žil skoro celý život. A vidieť tam tie známe pohľady len s tým, že teraz tam hrám a ide ma počuť a je tam nejaká interakcia. Podľa mňa to bola akože veľmi silný zážitok. Podľa mňa tí ľudia na balkóne, to bolo úžasné. To boli tí ľudia, ktorí boli oslovení bezprostredne, ktorí išli po ulici alebo proste fajčili na balkóne a zrazu reagovali. To bolo najväčšie.